Thank you.
Tu vas? C'est si fou. Ah ouais. I think that would be a lot less boring.
si akože ona lepšie to robí, ale ona tam asi je, ona má moc dotávy nemecké a české. No, a na tých e-maila bolo asi moc zle, ale viem, že takým je, to mi dneska boli oveľa dať o reko, ale väčšie kusy. Áno, boli oveľa mi to, čo je lepšie. Tam to bolo tak mega vidno. Kolo pravo, že strašne. Kolo je taká pôjde kulová. No, ale to je taká... Genau, so mit Lesia, Lesia allein und wir kommen nicht an die Besuchung wieder. Nee, eben. Die haben ihr Leben und